Ja som šialenec. Čaute, ja som Clarissa. Prečo mám zapnutú baterku? Čaute, ja som Clarissa a ja si tam u môjho ďalšieho videa a toto video bude veľmi super. Lebo som konečne zdravá. No, možno trošku. Cítim sa plná energie. Jednu vec som zabudla. Videjko sa budeme čítať vtipy. Toto je už druhý diel. Ďakujem vám za úspešný prvý diel. Od minulého videa ste mi tam také vtipy dali, že ja som si myslela, že asi umriem smiechom. Clarissa sa nesmeje. Ale smeje. Joj, to bola taká tradícia, že sa nikdy nesmejem na vtipoch. Sa mi zdá, že tú kameru mám krivo. Zdá sa mi zle. Neviem. Takže ideme čítať vaše brutálne vtipy. Ešte nemáš odber na tomto YouTube kanáli, no tak to ihneď zmeň. Ak sa ti toto videjko páči, tak nezabudni dať samozrejme like, to je samozrejmosť. A zdieľaj to na Instastorkách a budeš navždy v mojom srdiečku. Toto vždycky píšem do komentárov pod videom, ale už sa mi to nechce písať, radšej toto poviem. Vtip, idú dve, ja neviem, či to po česky plynulo a mňa to strašne zabrzďuje. Zabrzďuje alebo zabrzďa? Brzdí. Mňa to strašne brzdí. Ešte som chorá, mám koronu. Teda čo? Vtip. Doktor povedal, koho vyliečím, dá mi 20 eur. A koho nie, tak mu dám 50 eur. Ide teda Číňan a vymyslí si, že nemá chuť na jazyku. Doktor, sestrička, druhá polička, tretia fľaštička. Dá ju Číňanovi a ten povie, fuj, to je horké. Doktor, 20 eur, prosím. Číňan na to nahnevá, vráti sa s tým, že stratil pamäť. Doktor, druhá polička, tretia fľaštička. Číňan, nie, to som mal minule. Doktor, vyliečený, 20 eur. Číňan na to nahnevá ešte viac a povie, pán doktor, ja som prestal vidieť. Doktor, no toto ja neviem vyliečiť, tu je vašich 50 eur. Číňan, ale to je len 10. Doktor, 20 eur poprosím. Je to dobre, nesmiem sa na tom, že ale proste je to veľmi dobrý vtip, páči sa mi. Dáva hlavu a petu, nie ako minule. Tak hej, stačí niekomu povedať a budeš mať vrásky, nemrať sa toľko super tvorba na YouTube. What the f***? Říka bez nohej slepýmu, nečum na mne, inak te kopnu. Vypadaš líp než ja vypadám hrozne, to je vtip? Ale áno, sú to komentáre pod videami. Ale možno je to vtip? Možno nevyzeráš hrozne a možno nevyzeráš lepšie ako ja, ale nemáš žiadnu profilovku na YouTube. Ešte ti poviem vtip. Hádajú sa tri sliepky, česká, slovenská a nemecká. Rozprávali sa, ktorá z nich znesie viac vajec. Ja znesiem denne 5 vajec. Chváli sa česká. Ja znesiem denne 10 vajec. Chváli sa nemecká sliepka. Slovenská vraví, ha, na čo by som namáhala prdelku, keď sa dajú kúpiť v obchode. O môj bože, to je dosť aj zlé. Nenamáhajte už toľku prdelku vy sliepky. A keď počujem, že teraz sliepkam dávajú na schvál hormóny, aby boli staršie a nutia ich do toho, aby kladli vajcia, je mi to trošku smutné. Preto máme domáce. Á! Ide babka po pušky a spadne na ňu balkón. Clarissa, si mŕtva. Okej, že vraj som mŕtva. Letia dve stíhačky a jedna nestíha. Smejte sa. Smejte sa. Povedala som smej sa. Zasmej sa. Aspoň sa usmej za tým mobilom. A nezabudni dať like. Mami, mami, horí nám lampa. Ale lampa svieti. Šel Pepíček ze školy. Konečne je to nejaký český vtip, ktorý som schopná prečítať. Šel Pepíček ze školy a Pepíček říka, mami, už umím počítať do 20. Maminka, no povídej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 až do 20. Pepičku, kde je ta 5 a 12? Pepíček, 5 mám v žákovskej knižce a 12 som vypil za rok. Viem, že v tom predchádzajúcom videu som vravela to, že toto je totálne basic vtip. Ale aspoň tá 12 je tam doplnená. Ťuk, ťuk, kto je tam? Tvoje nohy, nie? Prečo? Lebo si na vozíku. Také nevravte vtipy, fakt, to sa mi nepáči také. Clarissa udeluje PVP s Múnom. Ko, víš, co sa stane s modrými teniskami, když je hodíš do rudého moře? Zostanou modré. Haha! Ja. U nás doma horelo. Musel som vyskočiť z 8. poschodia. Prišli hasiči a natiahli mi tam takú plachtu. Teda trampolínu, aby som mal do čoho skočiť. A ja som skočil a ten hasič ma vyfackal. Niekto. Prečo? Ja. Pretože som už skákal 5. Víš, čo sa stane? O, to som čítala. Krásny pár po milostom akte. Ona. Mám AIDS. On. Aj ja. Ona. Ja som srandovala. On. Už viac nebudeš. To je dobre. Ide bába po poušky a spadne na ní boiler. Wow. To som si aj ja teraz mohla vymyslieť. Išla babka po poušky a spadol na ňu pes. S mačkou a koňom. Vtip. Chceš zmiznúť? Áno, tak zmizni. Ten typek dokonca napísal vtip. Vtip. F ako F. O. Pomaly sa odhaľujem. Dobre chalani, skľudnite hormóny. Muž je v kine a vraví. Ticho, nevidím na titulky. What the fuck? Víš, proč sa zabil Hitler, ne? Podíval sa na účet za plyn. Jojo. Dobre, idem scrollovať nižšie a nižšie, pretože vy ste mi tu napísali miliard vtipov. Možno to ani moc vtip nebude, ale no. Budeš doplňať všade ča. Bol som jeden báča. Ten mal malé psíča. Volal sa Pi.
To je smutné, že existujú také vtipy. Napríklad bola som v škôlke. Klárka, povedz dokola, čapi, čapi. Shit, som to teraz povedala. Ale som nikdy nechápala, o čo išlo, tak som to dokola vravela. Ale je to predsa čapi, nie je to žiadna pi... Išiel jeden chalán si kúpiť hotdog a hovorí: prosím si jeden hotdog s horčicou. A predavačka povedala: chlapče, koľko máš rokov? A on hovorí: no tak s kečupom. Prečo by malo byť nelegálne pre menších s horčicou? Čaputová: chcem, aby sme boli krajinou, kde sa ľudia nebudú bať zomierať. Koronavírus be like. Idú dve rajčiny po ceste a z jednej sa stane kečup. Tichý muž je mysliaci muž. Tichá žena je k***ne nasraná žena. Možno to tak je. My ženy sme náhodou mega dobre po hlavie. Sme. Počkaj, ja som vlastne svojho druhu. Ja som úžasná, povedz mi to. Kluk sa jmenuje Ne. Holka říka: ne, šahaj mi na zadek. Kluk, dojbotka D. Ha, áno, bežne pomenujem svojho syna Nie. Nie, šahaj mi na zadek. Dobre, sorry. Šli dva zemiaky a jeden vraví: pozor, schodidididi. A druhý vraví: aké schodidididi. Viem, nie je to smiešné. PS, mám ťa veľmi rada a kebyže ťa nepoznám, tak by som sa pochcela od nudy. Ďakujem, že mi také pekné píšete. Je rytíř a říka: ja som draka zabil. Je škyťák z Jak vycvičiť draka a říka: ja som draka ochotil. Je oslík ze Šreka a říka: ja som draka ojebal. Pepiček přijde do lekárny a ptá se: nemáte nieco proti bolesti? Pani lekárnice se ptá: a co pak te bolí, chlapečku? Zatím nic, ale rodiče práve prohlížejme vysviečení. Oh shit, to radšej moji rodiče ani vysviečenie nevideli. Poviem vám takto na rovinu, ja nie som najlepší študent. Neberte si odo mňa príklad. Ja už som na strednú prijatá. Ja teraz v mojej škole sa môžem vyložiť nohy na lavicu. Nie, nie je to takto. Myslela som si, že to takto bude. Vždycky tie učiteľky. Moje príbehy s učiteľkami vám poviem až po základnej škole. Oh, ja sa tak teším. To budú ale príbehy, to budú ale story timey. Dojde dcera za otcem a říka mu: tati, ja som na holky. Dojde druhá dcera a říka: tati, ja som asi taky na holky. Otec sa naštve a zařve: je v téhle rodine niekto na kluky? Ozve sa syn a říka: ja som na kluky. To je taká smutná realita. Niekto povedal, že máš drbnutú mačku, ale ja si to vôbec nemyslím. Počkajte. Aha, kto prišiel? Vy si myslíte o tejto mačke, že je hrozná? Tak to sa mýlite. Práve teraz je kľudná, čo je dosť vzácna chvíľa. No nič, chcela som tu priniesť mačku Jackie, ale je vonku. Viete, teraz tie mačky, oni majú také iné obdobie, také trošku sa spolu stretávajú, spolu trávia veci času, to čo ľudia majú celý život. Možno to nebude ten pravý vtip, ale ide vnuk s dedom po ulici a oproti vidia učiteľku. Dedo hovorí vnukovi: skry sa, dnes si chorý. A vnuk hovorí: nie, ty sa skry, dnes si mal pohreb. Pepiček šahne Mařence pod sukni a ptá se: Mařenko, ty si také chlapeček? A Mařenka odpoví: ne, ja kakám. Ne! Ne! Ako vás to môže len napadnúť? Look at my beautiful eyes. Si lepšia ako moon. A to nie je vtip, that's fucking real. Ľudia, keď píšete nejaký vtip, dlý vtip, naučte sa tam dávať veľké písmena a bodky. Prosím. A snažte sa to robiť bez gramatických chýb. Ťažko sa to číta. Vypadáš ako křeček. Išli tri blondinky vedľa seba a spievali: my tri, my tri. Prišli do mesiárne a spievali si: na meso. A mesiár im hovorí: to nie, tak to musíte Batman. Potom sa v mesiárni stane vražda, prídu policajti a v tom prídu tri blondinky z mesiárne a policajt sa ich pýta: kto ti urobil? Blondinky: my tri, my tri. Policajt: prečo ste to urobili? Blondinky: na meso, na meso. Policajt: a kto vás zachráni? Blondinky: Batman. Pepiček a dedeček sedí v parku na lavičce a Pepiček řekne: dedo, cítiš tú mŕtvolu? Dedo! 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 Sadnú si dva slony na plot. Jeden mu hovorí: aký je čas? Čas vymeniť plot. Príde Maďar do telenovely a tam mu hovoria, že nech opíše korytnačku. Maďar: no, korytnačka, to je taký malý, opancierovaný žaba, neskače, ale plází zem. Maďare, Maďare, to ste nevideli Maďara, ktorý hrá lolko. Ešte lepšie, Poliaka, tvoja stará. Ja mám najlepší vtip. Idú dve plechovky a jedna robí neplechu. Ja si myslím, že toto bol pekný koniec na záver. Pekný vtip na záver. Pekný koniec na záver. Keď sa ti toto videjko páčilo, no tak určite nezabudni dať like. Som veľmi rada, že si si pozrel toto videjko. Ja mám takú radosť, že konečne mám energiu a nie som chorá ako v predchádzajúcom videu. Ak máš nejaký veľmi dobrý vtip a možno sa chceš objaviť vo videu, tak mi ho napíš dole do komentára. Fakt, tieto vtipy boli určite lepšie oproti tomu, čo ste mi písali minule. Okrem idú dve babky po púšti a spadne na ňu mikrovonka. Ak ešte u mňa nemáš odber, tak ho hneď daj a maj šťastný deň. A usmej sa. Fakt, teraz sa usmej. Ja vidím, že sa za tým mobilom chmúriš. Usmej patrí každému a pristane. Usmievajte sa, ľudia. OK, a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže ahojte.